Do redakcie nám prišiel list od starkej 20-ročnej Lucie, ktorá je vášnivá obdivovateľka brušných tancov. Veľmi sa túžila stretnúť s jednou z najlepších brušných tanečníc na Slovensku. A tak sme sa rozhodli, že ju prekvapíme. Brušný tanec pre mňa znamená všetko, venujem mu asi komplet celý svoj voľný čas. Začala som pred 4 rokmi, tancujem v Prešove a v Košiciach a brušné tance považujem za niečo naozaj niečo životné, čomu sa chcem a budem určite venovať. Luciu sme teda prekvapili a dohodli jej stretnutie s Nažlou, medzinárodne uznávanou brušnou tanečnicou. Samozrejme, že ju poznám, kto by ju nepoznal na Slovensku a myslím si, že aj v zahraničí. Počujem správne brušné tance, sa tu konajú. Áno. Aj nám niečo ukážeš? Nie? Hambíme sa? No tak poď spolu niečo zatancovať. A čo? Poď si čo ťa napadne. Dobre. Wow. Bolo to naozaj wow. Nevedela som ani čo povedať, ani som si najskôr nebola istá, či to je ona, či to nie je ona, aká by to bola náhoda, že zrazu kamera a ona dokopy, no. Vítaj, Lucka. Som rada, že ťa osobne spoznávam. Mňa chlapci z televízie oslovili, že máš záujem o ďalšiu výuku brušných tancov, že sa už tomu venuješ a že je to tvoja veľká vášeň. Je to tak? Áno. A máš záujem dneska sa nejaké nové prvky prípadne naučiť? Áno, super. Nechápem, ale dobre. Myslím si, že súkromná hodina bude super. Už sa neviem dočkať. Musíš si dávať pozor na držanie rúk. Lakte musia smerovať dozadu, áno? Tak. A pozor na malíček, aby nám nešiel do hora. Áno. Čiže vlastne ukazovák treba mierne vstýčiť nahor. A tieto 3 prsty sú vedľa seba voľne položené, áno? Pravo, stred, ručičky, stred, vľavo. Ja sa vždy snažím pristupovať k tancu a k výuke k tancu s veľkou pokorou. Čiže s veľkým rešpektom, takisto aj k tej kultúre samotnej, aj k tomu národu. A odovzdávam všetky vedomosti, ktoré som získala s láskou. Takže prvý je vysúvanie bokov zo strany na stranu, áno? Áno. Vždy prenášam váhu bokov a to druhé koleno je pokrčené, áno? Krok, špička, hop. A dlaň dole. Áno. To je veľmi podstatné, zvlášť v orientálnom tanci, aby sme tancovali s pocitmi, áno? Čiže aj keď tú osmičku robíš, bola veľmi šikovná. Skutočne sa snažila zopakovať presne tak, ako som ju to učila. Dúfam, že v Tunisku na mojom seminári sa uvidíme a budeme pokračovať v našej práci. Zatiaľ ti želám veľa úspechov, nech ti to aj ďalej tak pekne ide a nech si šťastná pri tom tancovaní, lebo to je najhlavnejšie.